Ahojte, práve dneska začneme našu YouTubeovú kariéru, ukážem vám, ako to vyzerá v Mesiarstve či Prázdnovcach, alebo na Bojnej, alebo v Bratislave. Poďme sa vlastne na to spoločne pozrieť a vy pôjdete kúštek s nami, ukážeme vám náš deň, ako to teda vlastne vyzerá. Sme vlastne na Bojnej, kde vlastne chádzame, kde sme práve dofinišovali, tu je Dominik, práve sme dofinišovali malovanie, tak teraz ideme ešte dorobiť toto kachličky a pomaličky cez víkend začneme už upratovať. Všetko podstatné, čo bude treba, vás budeme informovať a čoskoro sa vidíme aj na Bojnej, kde samozrejme tam budú nejaké skladové priestory a podobné veci. Takže je to tu dosť obrovské, veľké. Tu budú samozrejme takto pulty, stoly, tu bude ďalšie pulty, nejaké sedenie, aby ste si niečo mohli dať aj u nás. Takže verím, že to bude super a že čoskoro vás tu uvidíme. Vlastne poďme si ešte ukázať vonkajšok, že vlastne kde to, ako to vyzerá. Tu je ešte David, tu je Mafián Dominik a samozrejme toto odstraníme. Bude tu hodné parkovisko pre našich zákazníkov a samozrejme pred našou predajňou sa nachádza takýto paketa box. Dnes sa nachádza v našej druhej predajni v Alžbetinom dvore, ulica Lesná 550, kde vlastne nájdete naše mesiarstvo a poďme sa na to spoločne pozrieť, čo tu vlastne máme, ako to vyzerá a čo všetko pre vás v budúcnosti ešte pripravíme. Máme tu nejaký doplnkový tovar, pivka, pašteky, sol, koreniny a podobné veci. Jeden výrobkový pult, druhý mäsový pult a nejaké šunky, salamky. Samozrejme mäsko máme aj namelieme, nachystáme, vlastne takto nejako máme krásne logo pripravené a čoskoro ešte pribudne pečivko a kopu ďalších vecí. Máme naše zákulisie, vlastne ako to vyzerá u nás vzadu, pozadí, aby ste videli, kde všetko, čo pripravujeme. Nejaká taká tá umývacia časť, k tomu príprava mäsa, krajenie, pilenie, takže vlastne máme to tu pripravené, ako môžete vidieť, behničky umyté, čisté už idú na odvoz. Samozrejme k tomu máme tu nejaký chladiarenský box, kde vlastne sú nejaké mäsko, výrobky a podobné veci. Takže také tie naše základné zázemie, šatím a také veci, to už ukazovať nebudeme, len takéto základné, že čo ako kde pripravujeme. A v Alžbetinom dvore samozrejme máme pripravené parkovacie miesto. Vlastne máme tu dva boxy. Máme vlastne jeden box pekne pred predajňou a tu je druhý. Vlastne predajňa sa nachádza tuto a parkovisko je hneď oproti jeden, druhý.